Je v štúdiu S. Mávate tam ešte tieto vlastne divadelné sedmičky? V štúdiu S to mávame raz do mesiaca, ale ešte mimo štúdia S chodíme po celom Slovensku od Prešova, Bardejova cez všetky tieto mestečká. A neviem, ja už si nepamätám vlastne, že či sme tu boli alebo neboli. Ale keď hovoril môj muž o tom, že čo ho rozčuluje v tej televízii, tak ja som najviac trpela, keď nakrúcali sme teda v televízii a potom sa to večer vysielalo, do obeda sme to nakrúcali. A keď si išiel môj muž už sadnúť k tomu televízoru, tak som vedela, že bude zle, lebo určite som niečo povedala nesprávne. A hneď na začiatku sa stalo, že som povedala napríklad polievka. A on hovorí, ale nespodobuješ. Ako je to možné, že ty opakuj po mne 10 raz. Polievka, polievka. A zatiaľ mu unikli všelijaké ďalšie veci, čo by ho prípadne mohli zaujímať, tak po tých rokoch, to trvalo 8 rokov, už som vedela, že keď poviem čechizmus, alebo nebudem spodobovať, alebo čo na začiatku, tak si potom pri ďalšej téme môžem z neho ustreliť, lebo sa to vôbec nedozvie. On na začiatku ma začne poučovať, je to pedagóg, slovenčinár, tak má na to aj papier, tak ma poučuje a pritom ja si z neho robím s prepáčením srandu, to sa smie povedať. A to už potom nezbadal, lebo ma učil, že mám 10 razy povedať polievka.